Začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj sama, pomôže ti jasná správa. Univu z cesty, správ tu miesto, prehasí čas sama, on napraví to, veď dobre vieš, sám je hrdina náš. Požiarník Sam. Deň tučniaka. Ahoj, Lizzy. Ahoj, Sam. Práve mi volali z Newtownskej zoo. Zmizol tam tučniak. Čože? Tučniačík? Požiadali nás, nech máme oči na stopkách. Tak to by sme si určite všimli. A ponúkajú odmenu tomu, kto ho nájde. Ročný voľný vstup do Newtownskej zoo. Milujem Newtownskú zoo a rád by som videl tučniačika. Nuž, budeme mať teda oči otvorené, Lizzy. Možno by som mal ísť toho tučniačika hľadať. Teraz nie, Elvis. Musíš najprv zmerať tlak v hydrante. Povieš mi, kedy bude na maxime. Aha! To znelo ako tučniak. Prepáč, Penny. Zdalo sa mi, že počujem tučniačika. To nič, Elvis. Toto je tá najväčšia plážová diera na svete. Plážové diery sú smiešne. Nebude sa ti zdať smiešna, keď bude celá vyzdobená. Myslím, že bude. Najlepšie by tu vyzerala veľká mušľa, morská riasa, tučniak. Tučniak? Tučniak? Ó, nie. Musel utiecť zo zoologickej. Musíme ho dostať späť. Mandy, ak odniekiaľ utiekol, znamená to, že tam nechce byť. Trochu zapácha. Cítiť ho za rybacinou, pretože je tučniak. Chcete ísť ku mne domov, pán tučniak? Nevidel niekto z vás dvoch tučniačika? Áno, nie, prepáč, nič sme nevideli, nie sú tu žiadni tučniaci. Norman! Ale budeme mať oči na stopkách, čauko! Dobre, vďaka. Norman, kde je ten tučniak? Neverím, že si niečo také urobil. Poďme, pán tučniak, dám vám ten najlepší domov na svete. Nie! Prečo museli doraziť všetky tie škatule? Na večeru príde Trevor a ja som chcela, aby tu bol poriadok. Ale čo je toto? Voňavé sviečky. Akurát tak na vytvorenie romantickej atmosféry. Svit lampy v zálive. Tým si nie som celkom istá. Západ slnka nad morom. Cítiť ju rybacinou. Možno zavoňajú, keď ich zapálim, ale kde mám zápalky? Naozaj sa mi to nezdá, Norman. Mne áno, toto bude odteraz nový domov pána tučniaka. Doma tučniaka nie je zas až taká zábava, ako som čakal, Mandy. Že by? Izbu máš hore nohami a zapácha rybacinou. Možno ho treba dostať do vody. Nedaleko je bazén Pontypandy. Môžeme ho tam vziať. I hneď. Ale Norman, ako ho dostaneme do bazéna bez toho, aby ho niekto videl? Čo si len počnem s toľkými škatuľami? Elvis, myslím, že bude lepšie, ak tento raz vyplníš tabuľku ty. Dobre, Sam. Aspoň nebudem myslieť na toho strateného chudáčika tučniačika. Tlak je 1,7, Elvis. Nič viac si nemusíš zapisovať. 1,7.
Elvis, čo to robíš? Napadlo ma, že urobím plagát o nezvestnom tučniakovi, keby ho náhodou niekto uvidel. Myslím, že to 1,7 si zapamätám sám. To je asi dobrý nápad, Penny. Výborne, pán Tučniak. Je na čase, aby ste vyšli von a vychutnali si... Klobásky? V tejto škatuli sú klobásky. Vzali sme nesprávnu škatuľu. Kde je potom pán Tučniak? Takže, čo to bude? Daždivý deň v Rio? Či oceánsky Vánok nad Kanadou? Vyskúšam oboje. Už len vybalím tam tú škatuľu a pôjdem Trevorovi naplniť papriky. Kto vie, čo v tom je? Nie! Moje voňavé sviečky! Nie! Horí! Dvere sú zablokované. Je tu priveľa škatuľ. Musím ísť hore. Páni moji, ešte nikdy som neniesla tučniaka po schodoch, ale všetko je zrejme raz prvý raz. Večera udilizmy bude chutiť, večera udilizmy bude chutiť. Prečo som len povedala, no zase bude robiť tie plnené papriky. Pomoc! Asi zavolám požiarníka sama. Á, tak ste späť. Ako to išlo? Nenašli sme ho. Čo? Požiarny hydrant? Nie, tučniačika. V obchode Priceovcov je požiar a Dilys Priceová je na poschodí uväznená s tučniakom. V obchode Priceovcov je požiar a... Dilys Priceová je na poschodí uväznená s tučniakom. Áno, presne. Ellie a Arnold, berte Venušu. Rozumieme sám. Penny, Elvis, my pôjdeme Jupiterom. Myslíš, že to bude ten istý tučniak sám? Šanca je dosť vysoká, Elvis. Neboj sa, Norman. Sam je už na ceste. Ellie, my uhasíme oheň. Elvis a Penny, vy pôjdete po Dilys a tučniaka. Požiarník Philipsová, požiarník sám. Vzduch 100%. To je ten tučniačik. Rýchlo, Elvis! Ahoj, tučniačik. Zapácha rybacinou. Mrzí ma, že som ho nevzal späť do zoologickej. Myslel som si, že by sa mu páčilo bývať u mňa. Musíš vedieť, ako sa o zviera starať, kým mu ponúkneš nový domov, Norman. V zoologickej sú zvieratá v prírodzenom prostredí a starajú sa o nich profesionálni ošetrovatelia. A ja som mala byť opatrnejšia s tými sviečkami a nemala som zahatať cestu k dverám škatuľami. Ale som si istý, že už sa to nestane, Dilys. Lizzie, a kto teda dostane odmenu? Odmenu? Akú odmenu? Za nájdenie tučniačika. Ročný vstup do Newtownskej zoo. O odmene som vôbec nevedel, ale mal by som ju dostať ja, keďže ja som ho našiel. Prosím, ja by som ju mala dostať, lebo ja som ho chcela vrátiť späť. Ja by som mala dostať odmenu, že som ho vyniesla po schodoch. Mohli by sme ísť do zoo spolu, Trevor. Ale ja som nakreslil obrázok tučniaka. Odmena by mala byť moja. Ale Všetci sa upokojte, určite to Ja nejako chcem odmenu. vymyslíme. Nie, Kto videl odmena tučniaka? patrí Ako ja prvý? Ja si zaslúžim odmenu. Absolútne mne. Nie, ja. si zaslúžim odmenu. Ja si zaslúžim odmenu. Koniec hokeju. Ten piesok musíme rozsypať ešte pred večerom. Začína pekne primrzať. Pozor, Trevor! To nie len ja sám. Dnes sa šmýkajú všetci. Opatrne. Neboj sa, Trevor. Ten piesok to vyrieši. Ďakujem, Sam.
Dúfam, že keď to všetko posypeme, nezostane tu už žiaden nebezpečný povrch. Toto bude tá najšmykľavejšia, najklzavejšia vecička v Pontypandy. Ahoj Sam. Páči sa ti moje nové klzisko? Ten nápad mám z internetu. Je to paráda. Pole som pokryl celtou a zalial vodou zo záhradnej hadice. To je generátor? Jednoznačne. Bude spúšťať umelé osvetlenie, nech tu neskôr Mandy a decká môžu hrať hokej. Hrať hokej? Bude to veľkolepá zimná športová udalosť. Nezabudnite na prilby, deti. Dnes nechcem naozaj nič obväzovať. Vďaka, mami. Kde je Norman? Má byť v mojom tíme. Nezblázni sa, Derek. Ak meškáš, nevyhráme. Ale vyhráme. Mám totiž tajnú zbraň. Zvítaj sa s Pengim, super tučniakom. Norman, to používajú malé decká ako pomôcku pri korčuľovaní. Vôbec nie, Derek. Toto je tajná zbraň. Takého som mal, keď som bol malý. To musel byť iný tučniak. Super tučniak Pengy je tajná zbraň. A ktokoľvek s ním hrá hokej, je úplne neporaziteľný. Neviem, či neporaziteľný je to správne slovo. Prečo musí byť Norman v mojom tíme? Veď nevie ani korčuľovať. Neboj sa, Derek. Veď máte predsa super tučniaka. Skvelá práca, vy dvaja. Každý povrch v Pontypandy je bezpečne posypaný. Ohromné, už len príjazdovú cestu. Zostalo nám už len toto, pane. Fíha, musíme teda použiť už len to, čo nám zostalo. Šetrne. A ako to urobíme, pane? Využijeme metódu maximum krytia, minimum piesku. Známu tiež ako trasy, tras. Trasy, tras, pane? Áno, pozorne sledujte. Trasy, poďme všetci. Nepostávajte tam, schmatnite lopatu a pridajte sa. Trasy. Takže, pravidlá sú takéto. Náš tím musí zabrániť vášmu tímu, aby trafil tamtú plechovku. A náš tím musí zabrániť vášmu, aby trafil túto plechovku. Tak, to sa nestane. Pripraviť sa, pozor, štát! Jej! 1-0 pre nás! To nie je fér. Ste traja na dvoch. Nie sme. Sme traja proti trom, Derek. S vami predsa hrá super tučniak. To je pravda. Nie. Neverím, že sme príbuzní, Norman Price. Mike, radšej sa poponáhľaj. Už sa stmieva. Deti už o chvíľu nebudú nič vidieť. Ale budú. Tadá! Jej! Trasy. Zdá sa, že sme to zvládli, pane. A ešte nám zostal aj piesok. Nádhera. Stará, dobrá metóda trasy funguje ako... Som v poriadku. Ešte, že nám zvýšil piesok, pane. Trasy, Sam? Trasy, Eli. Stačilo. Ja s tebou už nebudem hrať, Norman. Ani s tým smiešným tučniakom. Nepočúvaj ho, Pengy. Poď, my im ukážeme. Ale stačilo. Kryl som ti chrbát. Všetkým som povedal, že si super tučniak, ale vďaka tebe len padám a vyzerám hlúpo. Derek má pravdu. Si smiešný tučniak.
osvetlenie! Všetci z ľadu preč! Ja nemôžem! Zavolám radšej požiarníka sama. Norman Price je uväznený na horiacom klzisku s tučniakom. Norman Price je uväznený na horiacom klzisku s tučniakom. Povedal s tučniakom? Poďme, berieme si Jupitera. Všetci odstúpte! Myslím, že sme v poriadku. Ľad sa topí. Voda určite uhasí oheň. Je to elektrický oheň, Mike. Voda všetko len skomplikuje. Čo urobíme, Sam? Ellie, ty vypni elektrínu. Arnold, ty uhas oheň penou. Rozumiem, Sam. Ja vezmem Normana. Elektrína vypnutá. Zachovaj pokoj, Norman. Idem k tebe. Pozri, čo si urobil. Požiarník sám na mňa teraz nedočiahne. Norman, prikorčuluj ku mne pomocou tučniaka. Nemyslel som to tak, Pengy. Naozaj si super tučniak. A teraz ma odtiaľto dostaň. Poďme, Norman. Dokážeš to. Takže, Norman, tento tučniak ti má pomôcť naučiť sa korčuľovať. Nemáš s ním hrať hokej. Prepáč, Sam. A rozhodne nie so všetkou tou elektrinou naokolo. Áno, postrhával si mi svetlá. To preto, že neboli upevnené, Mike. Mal si tie stojany poriadne skontrolovať. Mrzí ma to sám, je to moja vina. A teraz sa mi roztopilo celé klzisko. Potrvá celú večnosť, než ho zas naplním hadicou ohnie. Len sa ty nič neboj. Arnold? O chvíľu budeš mať klzisko späť. V takúto chladnú noc do rána zamrzne ako nič. Jej! Nakoniec sa predsa len budeme môcť hrať na klzisku. Kde je super tučniak, Norman? Už ho nepotrebujem. Viem sa perfektne korčuľovať aj sám. Nahraj mi, nahraj. So move aside, make way for Fireman Sam, cause he's gonna save the day. Fireman Sam, cause he's brave to the core. Sam is the hero next door.